Nikto nebol pripravený. Nikto netušil, čo sa stalo. Stratili sme spojenie. A s kým? S každým. A nikto nevedel, či sa dožije rána. Čo to znamená? Zostali bez vysvetlenia. Ak tu ostaneme, tak tu zomrieme. Bez pomoci. Sú to mŕtvoli však. Ježiši Kriste. A varovania. Oni umierajú. Bez základného ľudského pudu. Musíme ich zachrániť. Nezomrieť. Udalosť. Dnes o 20:30 na Pluske.